Nechajte to na mňa. Je to celkom jednoduché lietadlo. Myslím, že ho dostanem do Rongovaja. Hej, pozri sa na tú nálepku. Robot vyrobili v podnikoch Flintheart a Zlatohraba. To je podozrivé. Pripravte sa na núdzové pristátie, chlapci. Prichádzame do Rongovaja. Pozrite, vítajú nás miestni obyvatelia. Aká milá zaostala krajina. Poďme, ideme do mesta, nájdeme taxík a potom môj poklad. Rýchlo, rýchlo! Fíha, zdá sa, že každý z tejto krajiny odchádza. Čo sa to tu vlastne deje? Prepáčte mi, dobrý človek, potrebovali by sme sa dostať do... Nie, von, preč! Monsopi už! Monsopi? Tu bude asi nejaký miestny festival. A kôň alebo mulica by Všetko sa... preč! Bohatý Američan kúpiť posledná mulica, vozík na zmrzlina, ja ísť preč! Ale niečo sa predsa musí nájsť. Aspoň vidíte, že vytrvalo sa vypláca. Podľa vašich výpočtov a tohto kompasu sme na mieste. Ale veď tu je samý piesok, strýko, drž groš. Ako sa mohla nejaká loď potopiť na púšti? A kde je tá voda? Možno, že toto je len pláž. Prepáč, strýko, drž groš. Je to naša vina. Nesmysel. Praví hľadači pokladov neprestanú hľadať. Pozrime si ešte raz mapu, Huji. Pozrite, chlapci. Hej, ale veď ten otvor na kotvu sa podobá na kompas. Presne tak, Louis. Takže ak tam je sever, mali by sme ísť týmto smerom. Konečne. Nechaj niečo aj nám. Ty nie si unavený, strýko, drž groš. Keď sa ženiem za zlatom, nikdy sa neunavím. Toto všetko mi v púšti strašne pomôže. Ako sa povie upokoj sa po španielsky? To neviem, ale je tu Monsopi. No nie, Monsopi neznamená festival. Čo to teda je? Je to prietrž mračien, strašné prívaly dažďa, aké sa vyskytujú raz za 100 rokov. A zaplavia celú púšť. A čo je horšie? Strýko, drž groš v tých pohyblivých pieskoch. Ako dobre, už som sa bál, že slabnem.